Znova 23. maj 2022, návšteva starých vôd spojená s kurzom a hľadám tu vodné dielka a miesta činu, kde som bol. A túto tabulu som až tak detailne nepoznal, ale meno Jozef Dekret Matej poznám, takže je to priekopník v oblasti výsadby stromov a národohospodárstva, čo sa týka lesov, lesného hospodárstva. 1744-1841 žil. Tie lesy sa staral hlavne tu v oblasti Harmanca, Bystrice, Brezna, Čierneho Balogu a dosiahol úspechy, také odborné úspechy, ktoré mali európsky význam. A vďaka ním máme aj veľa lesov v tomto prostredí. Slovensko má okolo 41% lesov. Nechcem hovoriť, že to len kvôli jeho zásluhám, ale ten odkaz jeho bol veľmi silný pre tento región, takže dreva je tu veľa. Samozrejme, drevo sa používalo na rôzne tie priemyselné účely, ako železiarne a tak ďalej, možno ďalšie priemyselné aktivity. Takže vďaka Jozefovi Dekretovi Matejovi máme tu čerstvý vzduch, pekné lesy, staráme sa o ne a v niektoré naozaj obce, ako aj tá moja rodná, sa stará dokonale o náš les, ktorý je vysadený pod Poľanou. Takže za dobré národohospodárske činy v oblasti lesníctva vďačíme Jozefovi Dekretovi Matejovi. 1774 až 1844 žil a takýto pekný pamätník mu tu vystavali a naozaj si to zaslúži.